Cukrovka sa týka celého sveta. Trpí ňou približne 400 miliónov ľudí, čo možno prirovnať k počtu obyvateľov celej Južnej Ameriky. Každých 6 sekúnd na ňu zomrie jeden pacient. Cukrovka je problémom aj u nás. Má ju skoro 400 tisíc ľudí. Diabetik žije takmer v každej štvrtej rodine. Cukrovka nebolí, ale môže pomaly zabíjať. Prečo? Čerpáme z neoverených informácií. Nesprávne sa stravujeme. Málo sa hýbeme. Je nás na jedného lekára priveľa. Tretina z nás o svojej chorobe nevie, alebo cukrovku jednoducho zľahčujeme. A pritom je toľko otázok, na ktoré potrebujeme odpovede. Správne odpovede. Majte cukrovku pod kontrolou. Zavolajte na Dialinku a každý pracovný deň vám naši odborníci radi poradia. Dôvera pomáha a vždy bude. Dôvera.